T-Mobile Slovensko spolupracuje so Zväzom sluchovo postihnutých a nepočujúcich od roku 2002, kedy sme do portfólia našich služieb poprvýkrát zaradili SMS-kové programy, ktoré boli vytvorené špeciálne na potreby nepočujúcich. Paušal pre nepočujúcich sme zaradili do ponuky minulý rok s tým, že sme ho šili priamo na potreby nepočujúcich. Spolupracovali sme jednak s asociáciou nepočujúcich pri jeho tvorbe, komunikovali sme s našimi predajcami. Mesačný paušál pre nepočujúcich zahŕňa 500 voľných SMS správ a 20 minút. Voľné minúty sú určené pre potreby nepočujúcich v prípade napríklad, ak sa dostanú do nejakej situácie, ktorej si nevedia sami pomôcť, poskytnú svoj mobilný telefón počujúcemu, ktorý za nich vybaví danú záležitosť. Okrem paušálu pre nepočujúcich v rámci starostlivosti o nepočujúcich zákazníkov v našich predajniach komunikujú v posunkovom jazyku predajcovia. Do dnešného dňa odabsolvovalo 120 predajcov školenia posunkového jazyka. V súčasnosti máme na Slovensku viac ako v 44 predajniach predajcov, ktorí ovládajú minimálne základné posunky v posunkovom jazyku. Čo však považujeme za najdôležitejšie, nie je ovládať perfektne posunkový jazyk, ale poznať myslenie nepočujúcich a poskytnúť jednotlivým nepočujúcim informácie v zrozumiteľnom jazyku, čiže tak, aby ich pochopili.